vydrželi, ať to nevíří. A za to vám moc děkuji. Toho času pracuje v Domě kultury v Rimavskej Sobote. Požádali mě, aby jsem tak trochu moderoval tuto dnešní akci. Prečo vznikla terajšia situácia, to bezprostrednou príčinou bol policajný zásah v Prahe. Tento zásah ukázal... ...zaplatí. Odstúpenie tých politických a vládnych predstaviteľov, ktorí sú zodpovední za terajší stav spoločnosti. Ich zatrvanie vo funkciách vyhrocuje terajšiu vypätú situáciu. Verte nás. Prečítať prihlásenie našich spolupracovníkov. Pracovníci strojovej a traktorovej stanice v kombinátnom podniku v Rimavskej Sobote k výzve občianskeho fóra do dňa 22. novembra 1979 v Prahe ku generálnemu štrajku vyhláseného na deň 27. novembra 1989 so začiatkom o 12:00 do 14:00 prehlasujú. Čo ste dokázali, to sme sami nikdy nevedeli odhodlať. Lebo sme sa toho museli hrbiť, počúvať, čo smieme, čo môžeme, čo musíme.
Ktorá prevláda aj v druhých
išla som s tým povedať, že sa bezhlavo zapojím medzi mnohé ľudí, ale aspoň tak si vieme, o čo sa tu prijedná. Prečo vlastne majú nám sa zmenu? A dnes sme sa zúčastnili občianskeho fóra. Uvedomujeme si vážnu situáciu. Myslíme si, že aj keď sme žiaci SOS služie, nemusia sa súdruhovia profesori za nás hanbiť. A vieme ukázať, že aj v nás je niečo, čo je hodné ocenenia. Nám študentom nie je ľahostajné, ako bude riešený tento... Pokiaľ ich nebudeme dodržiavať, tak to skončíme. To máme všetko. Že by bolo dobre, aby sme sa vo štvrtok, mladí ľudia, zišli o 17. hodine v Dome kultúry na verejnom otvorenom fóre, kde zároveň vyzývam všetkých funkcionárov, predstaviteľov nášho mesta a okresu, aby s nami diskutovali na túto závažnú tému a problematiku, aby hájili záujmy vás, mladých ľudí, ktorým toto mesto veri nie je ľahostajné. Takže ešte raz všetci, máte možnosť vystúpiť. Hlboko kvitujeme iniciatívu vás, našu mladú generáciu, ktorá v nových dňoch celej našej vlasti spontánne prerobila bariéru skosnateľnosti a doteraz neprekonateľných prekážok. Áno, do sveta nastupovali mládeži. Musíme aj my zaujať stanovisko. Teší nás, že vedúca inteligencia, spisovatelia, umelci a vedci maďarskej národnosti založili už 18.11. nezávislú maďarskú iniciatívu, ktorá odsúdila brutálny zásah poriadkových síl, pripojil sa k týmto študentom. Po svojom vyhlásení z 20.11.1989 sa pripojili týmto... Dovolte mi, aby som vám povedal, že vystupuje v mene príslušníkov okresnej správy ZNB v Rimavskej Sobote. Dovolte mi, aby som vyslovil stanovisko všetkých príslušníkov okresnej správy. Sme za demokratičný proces, ktorý v našej spoločnosti v súčasnosti prebieha za socializmus bez deformácií, bez privilégií, za rovnoprávnosť všetkých občanov v našej spoločnosti, skrátka za demokratický socializmus. Ale poviem o niekoľkých prípadoch, ktoré sa odohrali v našom okrese. Hrčanské založené. Skutočne sa niektorí pracovníci neužili svoju právu. Nám neprikazoval, nikto sa nám nechcel, aby sme tam prišli. Prejavili sme zrobenie svoju vôľu. Musíme rozmýšľať. To najdôležitejšie, čo teraz je, musíme rozmýšľať. Musíme sa riadiť s ničím iným len vlastným rozumom a povedať o vlastným srdcom. Pamätajte na to.
učiteli a škol a občani a okolních dětí. Zapokvan, ojan díle tady všech tady je stekel, hoď akere Slováky a Gerletven, ez ich nemýšmer zbyrök, ale jen až dítější akcióba kezdtek autonom magyar területet követelve a többségben magyar lakta területeken. Krváme tě. Vzpomínali jste, že tam děníte to a podávám a takéto věci. Ale nespomíně nikto, že v gymnáziu učia sa vaši děti v takých priestoroch, že tam veľa žiško. Nech BPN uvedie konkrétne mená funkcionárov, s ktorými nie sú spokojní, prečo a koho navrhujú,